V lete je pýchou každého rodinného domu. Je oázou pokoja, radosti, smiechu a zábavy. Záhrada znamená pre každého niečo iné. Jedni relaxujú pri práci v nej, ďalším stačí pohľad na jej rozkvitnuté nádhery. V najnovšej časti relácie, teraz to už viete, vám ukážeme, ako si čo najlepšie a najefektívnejšie upraviť exteriér a aké sú najnovšie trendy v úžitkovej i okrasnej záhrade. Ak sa rozhodnete pre rekonštrukciu exteriéru, vyberte si firmu, ktorá vám ponúka všetko. Od projektu, zamerania, dodania materiálov až po samotnú realizáciu. Kompletný balík služieb nájdete vo firme MOSI. Ponúkame vlastne stavby domov, realizácie zámkových dlažieb a vlastne spevnené plochy okolo domov. Vami vopred naplánovanú rekonštrukciu naplnia do poslednej bodky. Nezabúdajú ani na odborné konzultácie, pretože obnova exteriéru je náročná a môžu pri nej nastať neočakávané situácie. Preto so zákazníkom vždy komunikujú a hľadajú spoločné riešenie. Radi pomôžu aj tým, ktorí sa na rekonštrukciu ešte len chystajú. Pokiaľ nemajú, tak vieme im poskytnúť alebo po dohode vlastne podľa zákazníkových potrieb vypracovať nejaký projekt a postupne začneme riešiť vlastne realizáciu, čo by kde chcel mať a jakým štýlom. Trendom sú exteriérové dlažby. 2,5 cm, ktoré sa pokladajú na terče, čiže dnes to už typické zámkové dlažby, ale sú to dlažby, ktoré sú ako keby voľne položené vo vzduchu a je tam výhoda, že keď prší, tak pekne steká voda, nedrží sa nikde. Ľudia, keď si vyberajú zámkovú dlažbu alebo dlažbu celkovo, treba myslieť v prvom rade na to, na čo ju budú používať. Pokiaľ ide zámková dlažba napríklad pod auta, tak je odporúčaná hrúbka minimálne 6 cm až 8. Keď je dlažba 6 cm, nemala by byť veľkoformátová, pretože môže praskať. Keď riešime exteriéry, tak je dobré vyberať dlažbu vlastne protišmíkovú. Vopred si treba premyslieť, kam chcete dlažbu dať a čo na nej budete robiť. V niektorých prípadoch zákazníci nakupujú iba podľa vzhľadu. A aby ušetrili, snažia sa dlažbu položiť sami. Neodborným prístupom môžu rekonštrukciu exteriéru zničiť alebo spomaliť. Treba sa najprv zamyslieť nad tým, že tá zámková dlažba alebo tie spevnené plochy okolo domu je prvá vec, ktorú zákazník aj ľudia, ktorí ku tomu zákazníkovi vidia. A bolo by dobré ju mať teda kvalitne spravenú, lebo je to taká prezentácia vlastne domu. Keď už si to robia sami, tak na tom nešetriť a fakt si spraviť všetko poctivo. Položenie dlažby nie je jednodňová záležitosť. Najskôr sú na rade výkopové práce, nasleduje valcovanie, po ktorom zvyčajne dávajú plachtu proti burine. Potom pribudne makadam, zhutňovanie podlažia, ktoré sa robí niekoľkokrát. Následne vysypú jemný makadam. Na záver uložia dlažbu. Treba toto poriadne zhutňovať, treba na to dobré stroje, ktoré človek si buď môže zapožičiať, ale nakoľko je to nákladné, tak je to lepšie teda riešiť cez firmu. MOSI dodáva aj ťažkú techniku, čiže celú stavbu vám zabezpečia na kľúč. Za ich prácu hovoria výsledky a spokojní zákazníci, ktorí v krásne zrekonštruovanom exteriéri trávia všetok svoj voľný čas. Spoľahnite sa na odborníkov z firmy MOSI, ktorá sídli na Vajanského ulici 18/A v Trnave. Po ťažkej práci nasleduje tá, ktorá je síce ťažká, no dodáva nám energiu a radosť. Výsadba novej záhrady nie je vždy jednoduchá. Aj v tomto prípade musíte myslieť dopredu, teda vyberať podľa vzhľadu a veľkosti rastlín po ich vyrastení a tak ich rozložiť v priestore. V novej záhrade vo Voderadoch nám svoju prácu predviedli špecialisti na záhradu, gardenieri. Zákazníkom ponúkame založené záhrady, tzv. Na kľúč, to je podľa ich požiadavok, ktoré majú od samotného upravovania terénov, prípadne navážky zeminy, keď je potrebné, zmontovania zavlažovacieho systému v automatike, ktoré ľuďom uľahčí zalievanie záhrady, to je veľa času.
Gardenieri s vami prejdú každý centimeter v záhrade. Stretnutie je priamo na pozemku, kde chcete novú záhradu. Vždy sa s klientom snažia nájsť spoločné riešenie, pretože nie do každej záhrady sa hodia veľké ovocné stromy alebo popínavé rastliny či jazierko. Všetko záleží aj na veľkosti pozemku. Zákazník má väčšinou nejaké špecifické požiadavky, ktoré by mali byť zakomponované v danej záhrade, ktoré potom prispôsobím v samotnom návrhu, ktorý robíme v 2D alebo v 3D verzii. Tento majiteľ cel má takú kombináciu užitkovej časti aj s okrasnou časťou. Záhradu rozdelili do niekoľkých častí. Vpredu sú okrasné dreviny, javor, buxusy či levandule. V záhone sme použili materiál kameň. Použití pod tým je samozrejme geotextília, ktorá zabraňuje prerastaniu nepotrebnej buriny v záhrade, ktorú nikto nemá rád. Súčasťou je záhradný domček. Slúži nielen na okrasu, ale hlavne na uskladnenie záhradného náradia a majiteľ z neho riadi celé zavlažovanie. V zadnej časti, kde má viac slnka, sa okrasná časť prelína s úžitkovou. V súčasnosti už nie je trendom veľká úžitková záhrada. Stačí len niekoľko rastlín, či je to zelenina alebo ovocie. Vyberiete si to, čo jete najradšej. V tejto záhrade pribudla čerešňa, malina, rýbezle, ale aj hrach, reďkovka či jahody. Bočné časti sú také kvázi oddeľovače, aby si sused nekúkal susedovi a boli kvázi opticky oddelení. Pozemky oddeľujú kríky arónie, v jej blízkosti nájdeme jablone. Zaujímavosťou je užšia časť pozemku vedľa domu. Aj tu chceli gardenieri príjemne ozvlášniť a dopriať v nej majiteľovi množstvo zelene. Snažili sme sa tento úzky priestor využiť čo najlepšie, to je zakomponovať tam aj trávnik, aj samotný záhon. Základom je rovnomerne položený a krásne udržiavaný trávnik. Gardenieri zakladajú trávnik, ktorý je odolný voči záťaži, preto hravo zvládne položenú trampolínu. Aby bol na všetkých miestach rovnako polievaný, využívajú automatický zavlažovací systém. Púšťa sa sám od seba v ranných a vo večerných hodinách. Všetky rozvody vody sú napojené na studňu majiteľa, statické trysky sa po spustení sami vysunú. Po skončení sa zasa zasunú, čiže sú prakticky neviditeľné. Všetky ostatné časti sú zavlažované kvapkovým systémom. Okrem dvomyselného zavlažovacieho systému využíva majiteľ aj jednu zbernú nádobu na dažďovú vodu. Tá je v blízkosti terasy. Súčasťou terasy je aj pieskovisko, ktoré chcela rodina majiteľa. A čo je hitom súčasnosti? Hit sú podľa mňa tieto vyvýšené záhony. To je veľký hit, lebo ľudia si potrpia na takých domácich kvázi produktoch, tak si sami radi dopestujú. V kurze sú aj spomínané zberné nádoby na dažďovú vodu, ktorú chcú zákazníci využívať. Vodu opätovne vrátia do prírody, no zároveň je kvalitným a lacným spôsobom, ako dodávať rastlinám dostatok výživy aj počas obdobia sucha. Z okrasných materiálov si zvoľte prírodné materiály, drevo či kameň. Aj pred domom sa gardenieri sústredili na okrasnú záhradu plnú drevín a kríkov v kombinácii s prírodným kameňom a s udržiavaným zeleným trávnikom. Záhrada pred domom dokonale ladí s celým zvyškom. Neustále ju kontrolujú a pred zimou aj zazimujú. Vďaka nim viete, že o vašu záhradu bude postarané aj niekoľko rokov. Tipy a triky v exteriéri a záhradách už poznáte. Preto sa s chuťou pustíte do prípravy vlastnej, ktorá bude pastvou pre oči. Veď záhradu si nerobíme iba na chvíľu, ale rastie s nami celý život.